Tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. Zdravím vás, chlapci a dievčatá, dámy a páni, milí diváci a priatelia. Blížia sa nám Vianoce a Nový rok a nadišiel čas trošku spraviť rekapituláciu uplynulého roku 2025. Najprv som rozmýšľal, či spraviť nejaký vianočný špeciál, ako je u mňa zvykom, ale tentokrát som sa rozhodol to poňať trošku inak a nadišiel čas rekapitulácie uplynulého roku, čo sme spolu zažili a najmä čo nás čaká v roku 2026 a je toho dosť veľa. Tak poďme si spraviť najprv rekapituláciu. Tak, milí diváci, vy, čo ma sledujete už dlhšiu dobu, určite ste zaznamenali, že opäť sa nachádzame pri jednom z mojich obľúbených kamenných kruhov. A nachádzame sa pri kamennom kruhu Nine Stone Close alias Grey Ladies, čiže kamenný kruh šedých dám, ktorý zohrával dosť podstatnú časť tohto roka v mojich videách a pripravovaných videách v mojom podcaste. Ale k tomu sa dostaneme neskôr. Tak, ako môžete vidieť za mňou, blíži sa k nám príjemná spoločnosť. Ovečky nás došli pozrieť. Asi sú zvedavé, že čo tu vystrájam zase. Tak, ovečky necháme pokojne sa pásť ďalej a my začneme s rekapituláciou. Na začiatku roka ešte bolo pekne nasnežené v januári. Som mal také zvláštne stretnutie. A toto stretnutie sa odohralo nedaleko od tohto miesta. Presne za mňou sa nachádza Stanton Moor a konkrétne kamenný kruh Nine Ladies. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. Kde som sa stretol pri mojich potulkách s dvoma sympatickými osobami a prvou osobou bola Kimberly, ktorá pochádza z Ameriky. Pozdravujem do Ameriky. A druhou osobou bol Sean alias Delay Wrangler. A ako som tak sedel pri kamennom kruhu 9 dám, zaujalo ma, čomu sa Sean venuje. A keď prišli ku mne bližšie, vysvetlil, že sa venuje dowsingu, čiže prútikárstvu. A od toho momentu môžem povedať, že celý tento rok 2025 sa viac menej niesol v duchu dowsingu. Taktiež, ako prichádzala jar a snehová pokrývka sa nám roztopila, som sa vydal na pár dobrodružstiev na Gardens Edge, kde som hľadal stratený, alebo lepšie povedané, dobre skrytý špeciálny kameň. V podstate v dnešnej dobe je to už iba kópia kameňa
do ktorého sú vyrité rytiny z obdobia pred 4000 rokov, čiže 2500, zhruba 2,5 rokov pred našim letopočtom. A originálny kameň je že vraj zakopaný pod zemou presne na tom istom mieste, kde vytvorili repliku zo sklolaminátu, ale neubúda mu to na hodnovernosti a na realite. Prečo tak učinili? Čo mám poznatky, originálny kameň po podrobnom preskúpaní bol historikmi zakopaný z dôvodu toho, aby sa zachoval tento kameň a pod zemou sa zachová a nepoškodí, nezvetra a vyrité reliefy a rytiny zostanú tak zakonzervované. Ale rozhodli sa pre pripomienku, aby ľudia mohli navštevovať toto miesto, vytvoriť vernú sklolaminátovú kópiu. Takže zhruba toľko k tomuto príbehu. A ako postupoval rok, prichádzala jar, vybral som sa na jednu dvozdovú túru. Video z tejto túry ešte nebolo zverejnené, respektíve nemal som čas ho ešte zostrihať, keďže popri tom som začal pracovať na iných veciach, ale jednalo sa o výlet od Lady Bower rezervoáru na vodnej nádrže s výstupom na Krug Hill, kde som išiel objaviť ďalší kamenný kruh, ale lepšie povedané pozostatky z tohto kamenného kruhu. A popri tom som asi aj objavil jeden nový, a lepšie povedané pozostatky jedného veľkého monumentálneho kamenného kruhu, ktorý je umiestnený pod Krug Hillom, ale je dosť v zlom stave. Už sú z neho iba pozostatky a iba pozornému oku neujde tento kamenný kruh, lepšie povedané tieto pozostatky. Je to z dôvodu toho, že po 1000 ročia na celý Krug Hill pôsobili poveternostné vplyvy, erózia zosobí pôdy a len pri pohľade z výšky, v mojom prípade z pohľadu drona, je jasné identifikovať, že áno, pravdepodobne sa jedná o pozostatky veľkého rozsiahleho kamenného kruhu. Určite sa späť k nemu vyberiem a posnažím sa ho zdokumentovať lepšie. Uvidíme, čo z toho vznikne. Možno nejaký zaujímavý projekt. Ale poďme ďalej. Z Krug Hillu, z jeho nádherných výhľadov na celé údolie Derwent Valley, som sa vybral ďalej smerom k Rowley pastvinám. A kto pozná toto okolie alebo sleduje moje videá, vie, kam som smeroval. A smeroval som k Alport Castles. Alport Castles, pre tých, čo nevedia, ktorí sú tu prvýkrát alebo nesledujú moje videá, pripomeniem len, Alport Castles je názov pre najväčší skalný útvar, lepšie povedané, vznikol masívnym zosuvom pôdy a preto dostal pomenovanie Alport Castles, pretože dá sa na ňo výjsť a jeho najvyššia časť pripomína hradné vežičky. A poviem vám, táto túra mi dala dosť zabrať, nakoľko som prešiel zhruba okolo 21 až 23 km, keď si to spočítam.
Trvalo mi to zhruba 12 hodín a dalo mi to pekne zabrať. Takisto som sa uplynulý rok pozastavil aj pri ďalších miestach, pri mojich obľúbených miestach, ako napríklad Kamenný kruh, Barbrook alebo Frogat Edge a rôzne známe miesta, ktoré ste mohli vidieť už z mojich videí a preto som ani zvlášť špeciálne nové nerobil z týchto miest. A ako nadišla jar a s jarou prichádza aj nový život väčšinou v živočíšnej ríši, tak som sa vybral na moje obľúbené miesto, na Basloveč, kde môžete vidieť voľne žijúce a voľne sa pohybujúce Highland cows, čiže kravičky, víčky, ale špeciálne, vlasaté. A príroda ma nesklavala. Je to proste nádherný pohľad vidieť takéto malé vlasaté stvorenia, malé. Keď je to malé, 1-2-mesačné, už to má okolo 200 kg. Dokáže narobiť škodu, ale v tomto období ich veku sú ešte milé, prívetivé a hlavne zvedavé, takže nemajú problém prísť k vám bližšie, alebo nemáte problém vy, milí diváci, sa k nim priblížiť a dokonca ich aj pohľadkať. A môžem povedať, že vznikli pri tomto stretnutí jedný z mojich najlepších záberov a jedný z najkrajších fotiek. Ale ešte musím podotknúť, že stále treba mať na pamäti, že sú to dosť veľké stvorenia, jednak malé kravičky, malé teliatka, ale treba si dávať veľký pozor, pretože vždycky naokolo sú aj dospelé kravy, dospelé ich mamičky, oteckovia a netreba zas moc pokúšať šťastie. Jednoducho treba vedieť, lepšie povedané, treba vedieť vycítiť, že áno, dá sa k ním priblížiť, ale s veľkým rešpektom a s veľkou opatrnosťou, aby náhodou veľká krava alebo veľký bík vás náhodou nenabral rohmi. Aj keby to bolo, že myslené, že to zviera vám nechce ublížiť, len sa otočí hlavou a môže vás trafiť veľkým špicatým rohom. Nechtiac vás môže nabrať. Takže ak budete mať tú možnosť takto sa k nim priblížiť, oni sú väčšinou zvyknuté na ľudí a na turistov, ale predsa len s veľkou opatrnosťou a s veľkým rešpektom. Pretože žiadna nádherná fotka na Instagrame alebo na Facebooku nestojí za vaše zdravie. Vypadá to síce fajn, ale zdravie máte len jedno. A zhruba v apríli tohto roku som sa zase opäť stretol s mojím kamarátom Seanom. Tentokrát ma presvedčil, aby som zobral prútikársku paličku, respektívne elkový kovový prútik, ktorý on používa, do ruky a skúsil, čo je to ten dowsing, čo je toto prútikárstvo a či je to mágia, či je to veda.
aby som sa presvedčil sám. Okay, let's try it. Wow. And it wants to surf. And I seriously don't do anything. And it points to Nine ladies, directly to the nine ladies. A tu nadišiel bodový zlom tohto roku, keď som prvýkrát okúsil, lepšie povedané, vzal prútik do ruky a v tom momente, keď sa mi prútik stočil smerom v mojej ruke bez môjho zásahu, som zostal v nemom úžase, otvorili sa mi nové obzory poznania a chápania a od tohto momentu sa v podstate odvíjalo ďalšie smerovanie v tomto roku. A zhruba v polovici mája, keďže sa vám už ako vždycky v júni blížil letný slnovrat, veľká to udalosť medzi prútikárami, šamanmi, druidmi a rôznych ľudí. Ale poďme späť. V máji, deň mojich narodení, ma Sean vytiahol von, že poď, zaučím ťa do Taiyo dowsingu, do Taiyo prútikárstva, a absolvoval som s ním celodenný jeho workshop a zasvetil ma dopodrobná do Taiyo prútikárstva. A v tom momente sme sa rozhodli, že jednak nahráme tento workshop pre jeho potreby ako online kurz alebo online workshop a zároveň skresla myšlienka v mojej hlave, že OK, skúsme toto zakomponovať do mojej tvorby a v tento deň vznikla myšlienka aj v mojej hlave založiť si vlastný podcast, kde sa nebudeme venovať len dowsingu, prútikárstvu a behaniu okolo kamenných kruhov, ale kde sa budem postupne pozývať rôznych ľudí do tohto podcastu, ktorých som stretol, alebo ktorých ešte možno stretnem, cestovateľov, alebo iných vedátorov, alebo iných zaujímavých ľudí, ktorých stretávam na mojich potulkách. A takto vznikla myšlienka založenia si môjho podcastu. A v tomto duchu sa niesla ostatná časť roka 2025 a možno tí, ktorí ma sledujete, ste si všimli, že nepostoval som, nepridával som až tak moc nové fotky, nové príbehy na mojom blogu, ani moc veľa nových videí na mojom YouTubeovom kanále. A to z tohto jediného dôvodu, že som sa začal venovať jednak dowsingu trošku aktívnejšie, ale aj natáčaniu nových dielov pre môj podcast, ktoré čoskoro budete mať možnosť vidieť. Okidoki, let's go. So, Okay, well, we're stood here in the middle of the... conversation talk. Yeah, hang on. Okay, mate. Yeah. Ale celý tento rok sa niesol aj v inom duchu. Keďže sme mali dosť výnimočný rok na vesmírne udalosti. A tí, ktorí ma poznáte a sledujete, viete, že sa venujem aj astrografii. Tak pri mojich potulkách som sa venoval aj
tejto činnosti. Mali sme nádherné začiatkom roka zoradenie, konšteláciu všetkých hviezd v jednej línii. Mohli ste vidieť z toho pár úžasných fotiek. Takisto rôzne zoskupenia. Takisto máme rok, ktorý nám prináša polárne žiary. Síce tento rok som zatiaľ nedokázal tak zachytiť nádhernú polárnu žiaru, jak minulý rok v októbri, ale ešte sa tento rok nekončí. Ešte možno nám slniečko pošle nejaké pekné divadlo našim smerom. Ale zas takisto som zachytil aj záhadný úkaz, ktorý niektorí pripisujú. Možno, že ste postrehli tú udalosť, keď ľudia z celého sveta videli záhadný svetelný úkaz na nočnej oblohe, ktorý bol pripisovaný v úvodzovkách štartu rakety SpaceX a ľudia tvrdia, že sa jednalo o pozostatky, lepšie povedané, zhorenie pozostatkov raketového paliva. A keďže ja som bol toho svedkom, mňa toto vysvetlenie moc nepresvedčilo. A môj osobný názor je, že možno, že to bolo trošku niečo inšie. A tí, ktorí ste nevideli toto video, tak si ho môžete pozrieť na mojom YouTubeovom kanáli a vyvodiť si z toho vlastný záver. Nechcem zabrdať do konšpiračných teórií. Takisto vieme, že včera preletela kométa Atlas najbližšie k Zemi a okolo tejto kométy je takisto veľa konšpiračných teórií, či sú to ufónci, alebo je to iba kométa, alebo nádherný súbor, alebo zluk neobjasnených vecí. Takže koho to zaujíma, môžete si to pozrieť na mojom YouTubeovom kanáli. Je to videjko s názvom, či sme naozaj vo vesmíre sami. Je to taký konšpiračný trošku, alebo provokatívny, by som povedal, názov. Takže, milí diváci, toľko k tomuto a posunieme sa trošku ďalej. Ako rok plynul a čas utekal a blížili sme sa aj letnému slnovratu. Počas tohto obdobia som vám natočil, lepšie povedané, som pracoval na natáčaní prvej série, konkrétne 4 epizód, ktoré sa odohrávajú tu v tejto nádhernej lokalite Anglicka, v srdci Derbyshire na Harthill Moor a Stanton Moor, kde sa nebudeme venovať len prútikárstvu, ale si ukážeme, čo v podstate za jeden víkend, keď sa sem vyberejte, môžete vidieť a môžete kľudne stihnúť prejsť. Ako som už spomínal, úvodná epizóda sa bude týkať dowsingu a ktoré som natáčala pri kamennom kruhu Nine Ladies. Takisto druhá epizóda sa bude venovať tu kamennému kruhu Nine Stone Close a nie len tomu. Ako sa otáčam, za mňou môžete vidieť Robin Hood Stride, za ňou ukrytý kamenný kruh Tudwood, pozostatky bývalej neolitickej pevnosti tu za mňou
a takisto nádherný Cradcliffe Rocks, odkiaľ je nádherný výhľad na celé údolie, a pod Cradcliffe Rocks takzvaný Hermit Cave, v podstate pustovnícka jaskyňa. Čiže druhá epizóda je pekne nabitá. Potom sa presunieme odtiaľto do Birchoveru, ktorý je presne za mňou zhruba tak pol kilometra krížom cez údolie, kde sa vyberieme na tzv. Roftor Rocks a skryté drúdske jaskyne, ktoré majú svoju zaujímavú históriu, ktorú si rozoberieme v 3. epizóde, a 4. epizódu ukončíme opäť na Stanton Moor pri Nine Ladies, ale tu sa nebudeme už venovať prútikárstvu, ale záhadám Stanton Moors, a mnohí určite neviete, že na Stanton Moor sa nenachádza len jeden kamenný kruh, ale sú tam skryté 4 kamenné kruhy, ktoré spolu objavíme. A aby som nezabudol, ako pikošku si nechávam na záver takisto kamenný kruh Doltor. A aby som nezabudol opomenúť takisto 1., 2. a aj 3. sériou nás bude sprevádzať môj kamarát Sean, ale tento raz nie ako prútikár, ale ako hudobník, keďže si zadovážil veľmi vzácny starodávny hudobný nástroj, ktorý má svoju históriu a špecifika, a bude na ňom hrať. Ale ako a aký je to hudobný nástroj, to si budete musieť pozrieť. Len tak vám prezradím, máte sa na čo tešiť. Je to dosť zaujímavé. Keďže som počas roka dostával, či už od mojich známych, alebo aj od vás, mojich verných divákov a sledovateľov, rôzne otázky, akú techniku používam, ako fotím hviezdy, ako natáčam svoje videá, ako sa pripravujem na moje výlety do dobrodružstva, tak mi v hlave skrsla myšlienka, že pre vás založím moju vlastnú akadémiu, a počas uplynulých mesiacov som sa venoval aj tejto činnosti, aby som vám vedela priniesť veľa plnohodnotného obsahu, kde sa čo to naučíte z mojich skúseností, z mojich tipov a rád, aby ste, ak sa rozhodnete pre vlastnú tvorbu, mali kde začať, aby ste nemuseli hľadať informácie kade-tade, a nebude to štýlom príručiek a technických detailov, ale vysvetlím vám tam, čo funguje, na čo sa zamerať, aké skúsenosti som za posledné roky pri mojej tvorbe nadobudol, a myslím si, že vám to prinesie osoch a dosť veľa užitočných informácií. Bude to formou e-bookov, online kurzov, a čo to si povieme aj v mojom podcaste. A týmto sa dostávame k ďalšiemu prekvapeniu. Keďže vyjde môj podcast, takisto ma budete môcť nájsť aj na členských kanáloch
Ja tomu hovorím členských kanáloch, lepšie povedané komunitných kanáloch, ako sú Patreon a Hero Hero. Budú to kanály v rozšírenej podobe, v rozšírenej forme oproti môjmu podcastu. Ako správne tušíte, áno, bude to formou členského, mesačného členského, kde sa dostanete k plným verziám mojich podcastov a plným verziám mojej akadémie. Asi toľko k tomuto prekvapeniu. Ale zas nebude to podmienka pridať sa do mojich členských, respektíve komunitných kanálov. Veľa informácií bude zdieľaných prostredníctvom môjho podcastového kanála na YouTube, respektíve na mojom YouTubeovom kanáli Papa Bear Explores. Takisto veľa informácií bude zverejnených na mojom Instagramovom kanáli, aj Facebookovom kanáli, aj TikTok kanáli, kde budete mať prístup veľa informáciám bezplatne, veľa dostupným, a tieto moje komunitné kanále ako Hero Hero a Patreon budú skôr určené pre tých, ktorí chcú nadobudnúť rozsiahlejšie a hĺbšie informácie. Preto e-booky a online kurzy budú sprístupnené aj na mojej webovej stránke. Samozrejme, niektoré budú za poplatok, niektoré budú voľne prístupné. A ako sa nám rok blíži ku koncu a veľa som pracoval, jak sa hovorí, behind the scenes, v pozadí, tak mám pripravené pre vás, milí priatelia, milí diváci, ešte jedno veľké prekvapenie, ale zatiaľ vám ho neprezradím. Zatiaľ vám môžem povedať iba toľko, že od nového roku bude sprístupnená pre vás moja sociálna sieť, sociálna platforma, trhovisko. Nechajte sa prekvapiť. Prezradím vám možno iba toľko, že či ste už úspešný tvorca, úspešný profesionál, alebo len pomýšľate nad tým vybudovať si svoju osobnú značku. Alebo možno premýšľate iba nad tým, ako a kde začať. Možno máte už nejaké svoje digitálne produkty, napríklad e-booky. Alebo sa snažíte vybudovať si svoju osobnú značku, osobný brand. Toto miesto bude pre vás ideálne. A keďže sa nachádzame, jak všetci hovoria, v ére AI, umelej inteligencie, ktorá je síce dobrým sluhom, ale zlým plánom, a celý tento ošiel okolo AI je až moc, by som tak povedal, zavádzajúci. Na tejto platforme budete mať podporu AI, ale v zmysle tom, že bude vašim služobníkom a nie pánom. Pretože aj s tou najlepšou AI treba vedieť pracovať. A na tomto mieste
a v rámci mojej akadémii sa prenesieme aj do týchto tajov. Lepšie povedané, vás naučím, jak pracovať s AI, aby slúžila vám a nie vy jej. Takže, milí priatelia, slniečko nám už zapadlo, trošku sa ochladilo, je sviežich 6 stupňov, vietor nám pofukuje a blížime sa k záveru tejto rekapitulácie tohto vlogu, tohto nášho celoročného dobrodružstva a hlavne smerovania na rok 2026. Takže touto cestou vás chcem pozvať k ďalšiemu sledovaniu môjho YouTubeového kanála Papa Bear Explores a mojich sociálnych sieťach, lepšie povedané mojich profilov na Instagrame, Facebooku, TikToku, pretože čoskoro bude k dispozícii pre vás moja akadémia, môj podcast a moje veľké prekvapenie pre vás. Čo dodať na záver? Už iba sa rozlúčiť. Ďakujem vám, milí priatelia a diváci, tí, čo ma už dlhšie sledujete, za váš čas, za vašu pozornosť, za vaše komentáre, za vašu podporu. A všetkým vám chcem popriať krásne, nádherné a šťastné vianočné sviatky. Takisto veľa zdravia, šťastia a toho najlepšieho do nového roku. A to je asi všetko. Hlavne veľa zdravia, veľa šťastia a myslím si, že to ostatné s vašim vlastným úsilím príde sama. Majte sa. Sweet dreams are made of this. Who am I to decide?